Čo robí naša OZV Naturpack v mene výrobcov a čo realizujeme z poplatkov, ktoré nám uhrádzajú? Recyklácia odpadu má zmysel. Ďakujeme, že ho triedite. Pre každého klienta zabezpečujeme v súlade so zákonmi zber a recykláciu odpadov z vyhradených výrobkov, obaly, neobalové výrobky, elektrozariadenia, prenosné a priemyselné batérie a akumulátory, ktoré ako výrobca prináša na slovenský trh. Podieláme sa na plnení recyklačných cieľov za Slovenskú republiku a keďže sme najväčšou organizáciou zodpovednosti výrobcov, náš vklad má zásadný a najväčší vplyv na celoslovenský výsledok. Sme držiteľom 3 autorizácií a plníme tak množstvo povinností za najväčší počet výrobcov na Slovensku. Ide o výrobcov obalov a neobalových výrobkov, elektrozariadení, prenosných a priemyselných batérií a akumulátorov. V partnerských samosprávach zabezpečujeme financovanie triedeného zberu odpadov, a to v najrozmanitejších typoch samospráv, od najmenších obcí po najväčšie krajské mestá vrátane hlavného mesta Bratislavy, od riedko osídlených po mestá s vysokou hustotou zaľudnenia. Zároveň aktívne participujeme na tom, aby sa triedený zber stále zlepšoval a aby sa plnili zákonom stanovené ciele, ktoré sa viac a viac sprísňujú. Sme spoluzodpovední za zvyšovanie povedomia o obehovom hospodárstve, v ktorom je odpad zdrojom. Preto realizujeme množstvo vzdelávacích aktivít pre laickú i odbornú verejnosť po celom Slovensku. Na týchto aktivitách spolupracujeme s neziskovými organizáciami, klientmi či influencermi, vytvárame však aj vlastné jedinečné projekty zamerané na predchádzanie vzniku odpadov, na ich správne triedenie či vzdelávanie o možnostiach recyklácie a opätovného použitia. Vytvorili sme originálnu metodiku a po celom Slovensku podľa nej analyzujeme kvalitu triedeného zberu. Naše analýzy sú zdrojom mimoriadnych poznatkov a údajov, ktoré sa nedajú inak získať. Všetky informácie ohľadom tejto témy sme pre vás spracovali na naturpack.sk.